ktorá vianočná koleda je najkrajšia? Peťo? Rolničky. Rolničky. Tak my tu hovoríme o krásnej vianočnej kolede, Ľubo, a ty povieš, dop! Tak sa spamätajme sa, ľudia. Ľubo, rolničky, rolničky. Sú tam rolničky. Rolničky sú, ale teraz sa môžeš prejaviť, Ľubo. Ktorá vianočná koleda, a za trest teraz budeš spievať tú koledu, lebo nepoznám, si povedal skoro škaredé slovo. Vianočná koleda, ktorá je najkrajšia, pozor, hráme o peniaze. Ľubo? Tichá noc. Tichá noc, okej, okay, všetci ticho. Ľubo spieva Tichú noc v televízii. A otoč sa k divákom, samozrejme. Akože toto. A pokloň sa, keď ideš spievať, ja ti dám. Tu na nadávať v telke. Musíš mi pomôcť. Ja ti prosím vás pekne, stíšte mu troška svetla, lebo sa hambí a predsa len aj v kostole zhasnú. No už to máš tak. Ja to nepoznám. Farár dorozprávala, ideš. Tichá noc, svetá noc, poď. Ja čakám. Tichá noc, a ďalej neviem. Jakže nevieš tichú noc? Och, ty môj. Za trest nedostaneš tento rok žiadne darčeky. Netreba. Dobre si to zapamätaj. On nevie tichú noc. To je čistá katastrofa. Je tam tichá noc. Je tam tichá noc, nech sa páči naspäť.